Dnešná naša časť sa zaoberá jednoduchou otázkou, kto som. Prečo je dôležité mať svoju odpoveď, svoju autentickú odpoveď na túto otázku? Pretože keď viem, kto som, tak nemusím predstierať. Keď viem, kto som, môžem svoju energiu práve venovať tomu, čo je dôležité a môžem sa sústrediť na to, čo je pre mňa podstatné, aby som sa posúval ďalej. Áno, vy netušíte, kto sedí vedľa mňa. Vedľa mňa sedí zatiaľ anonymný snehuliak, pretože bude zaujímavé sa s ním porozprávať. Ešte predtým, ako sa s ním porozprávame, zoberte si pero a papier a skúste si napísať svoje meno svojou dominantnou rukou, tak ako to robíte bežne. A potom si preložte do druhej ruky pero a napíšte to svojou nedominantnou rukou. A teraz si povedzte, aké to bolo. To s tou dominantnou bolo zrejme veľmi jednoduché a nestalo žiadnu námahu. To s tou nedominantnou mohlo byť silené, mohlo byť ťažké, mohlo byť pomalé, určite kostrbaté. A presne tak nejak môžeme prechádzať životom, pokiaľ nemáme jasné, že kto som. Takže, milý snehuliak, ja by som sa veľmi rád zameral na to, že kto si a dostal sa hlbšie, pretože otázka, kto som, je spojená aj s hodnotami, ktoré žijem. Kto si? Som snehový človek zmrznutý na kosť. A teraz skús mi doplniť niekoľko viet. Keď sa pozriem do zrkadla, tak vidím niekoho, kto? I sa veselo pozerá na svet. Aha. A kto chce? Urobiť druhým radosť. A kto miluje? Ľadovú zmrzlinu. No a čo ho rozosmeje? Radosť v očiach druhých. Aha. A čo si váži? Zimu. No a čo si vážite vy? Na čom záleží vám? Skúste sa pozrieť na to teraz v pokojnom adventnom čase a zároveň kliknite aj na program Self-Awareness na webe Mysliteľňa a dozviete sa viac, ako sa touto otázkou môžete zaoberať.